A ja som si práve kúpil novú podložku. Je zo značky Habit, len musím ešte trošku otvoriť. Tak. To som zatiaľ otvoril. No a máme ju sem. Zatiaľ som otvoril a nejako takto to vyzerá. Je celkom pekná. Musím ju vybrať z toho plastu. Wow. A keď ju položím na posteľ, tak vyzerá takto. Páči sa vám? Aj viem si tu ešte otvoriť také akože boky. Tak. Aj sem. No a musím sa pozrieť, že aký kabel tu máme. Takže tu zatiaľ žiadny. No ja zatiaľ žiadny kabel nevidím. Tak nič, ja sa ešte pozriem. Aha, máme tu ten kabel v krabici. Tak. Takže toto ide najprv do toho a toto už pôjde do počítača. Ja to skúsim rozpliesť. Tak a musím sa pozrieť, že kde sa to tu presne zapája, takže to tu nebude. Aha, jasne, že hore. Takže toto musím otvoriť. Toto som otvoril a tu máme takú akože medzierku. No a skúsim tu zapojiť ten kabel. A ten kabel by som mal zapojiť do počítača, takže ja tu počítač nemám, tak to skúsim do mobilu.